Kopca Peak Dogs, takže máme tu ďalší vlog. Zase ho začíname v aute, pretože ideme do Rakúska, alebo teda už sme v Rakúsku. Ideme do Stockerau Top Body Gym. Už som tam raz bol. Vynikajúce fitko. Bol som tam so svojím trénerom, ktorý tam bohužiaľ teraz nebude. Ale bude tam so mnou jeden pán, ktorý je takisto trénovaný Štefanom, čiže dneska sa spojí tým Outlaw a ideme si dať poriadny chrbát, ramena. S pánom sa už bavím nejakú dobu cez Instagram a teraz povedal, že je vo Viedni, takže to je celkom kúsok. Takže ideme dať s ním tréning. Za nejakú hodinku štvrť by sme tam mali byť. Ja už si tu dávam pretréningové jedlo, samozrejme rýžová kaša, proteín, banán, škorica. No a nič, teším sa dneska, tak zase výletík, takže si spravíme vlog. Ako môžete vidieť, zapustil som neskutočnú briadku a fúzik. Neviem, čo si o tom mám myslieť, ale že vraj to je celkom fajn, neviem, napíšte mi do komentáru. Idem zbúchať jedlo a nič, no a potom budem asi rozprávať po anglicky s ním, takže snáď vám to vadiť nebude, takže vidíme sa tam. Takže sme v šatni, samozrejme búchame kombo Vainy Galaxy Cod Liver 5, polka dávky tohto, to mne stačí a dokladám to týmto, samozrejme, takže fajnové kombo. Pánovi som to naložil, takže uvidíme, čo povie. A sme ready, no. Ideme na to za chvíľu. Takže tu je začiatok. Kardio. Extrémne veľká miestnosť. Tu sa presúvame do prvej miestnosti. Tu sú kladkové stroje. Nohy, leg pressy, zákopy, predkopy. Extrémne veľa toho. Tu máme ruky. Hovorím. Matrixy, panáty, hammer, Cybex, Gymleco. Všetko. Mega. Extrémne stroje. Cool. Druhé poschodie, máme voľnú váhu, tá nakladacie stroje. Všetko nohy, čiže hack za hackom, tu už máme vedúcu, rozcvičuje sa hack za hackom, každý jeden hack naložený, tento je môj favorit, takže pôjde sa do neho opreť, zase pendulumy, zákopy, predkopy, všetko nakladacie, hej, zase všetko nohy toto. Tuto je ďalšia sekcia, zase nakladacie iba. Takže chrbát, tu máme prsia, ramena, všetko toto, extrémne fitko. Takže toto je druhé poschodie. Začíname tým lowrom, Cybexom, po jednej ruke. Keďže je to moc lepšie cvičiť kedla po jednej ruke. Dnešný outfit, representing coach. Tieto odskulové neby a gate. Kvalita. Hrubý materiál, mega strih, takže utekajte na Lebiu, zobrať si nejaké takéto veci parádne, Cod Liver, pomôžete sebe aj mne, takže tak, Chunky Force boty, aj na to ste sa pýtali, odkiaľ mám tieto boty, takže Chunky Force Instagram. No, reklama mi bola a ideme makať ďalej, takže let's go. Okay, guys. So, hello, guys. Okay, I'm here with Daniel. Daniel, the one and only. Big man. So, Team Outlaw, like I said. Train together, stay together. Yes. killing back and shoulders. And yeah, really happy to meet you finally. Also cool. Finally, very nice. Yes. We are here in this beautiful gym, top gym, Stockerau. And yeah, what are your plans now
to compete. Where are you going to get your pro card? Yeah, I hope next year. I think when I will start London or in Sweden again. Sweden. This year I win my class and I 1 point I missed the pro card. Oh. Yes, you need on competition a little bit of luck. It's also yes. That's true, yeah. We make diet and we need this 1% of luck, yes. Think next year I will win this thing, yes. No problem. You actually won against my friend Thomas. Yeah, Thomas. He actually sent me a message that you are the one only guy that beat him in his class. So yeah shout out. Thomas is a nice man. Yeah, he's great. Yeah, so good. Shout out Tomáš Hnilica. Yeah. And so let's kill the back and then we will do some posing as well. Oh, of course. Okay, tretí cvik, vracame sa ku krídlam, ideme tento panata, single arm, keď som to bol minule, som to cvičil takisto, veľmi dobrá mašina. Let's go. Vyskúšali sme si to, je to mega. Chodíme dva ťažké sety, alebo teda dve pracovné série. A máme rovnaký štýl tréningu, keďže máme rovnakého kouča a sedí nám to. Takže, čtvrtý cvik.
zvyšujeme pulloverom jeden respal set. Pán si dá potom ještě jeden chrbát, je si tam jeden biceps a skončíme to zadními ramenami jedným cyklem. Takže tak, good workout. Yes, easy. Easy. Okay. Out. Over. Over and out. Yes. Takže výdatný tréning za dámy, teraz to treba výdatne naplniť. Takže sme v Bratislave, Istanbul kebab. Sme sa rozhodli, že dáme si kebabík, lebo dlho som nemal kebabík. A Istanbul je fajn, takže poďme si niečo vybrať. Máme čali, klasikuš. A tu máme tanier s dvojitým mesom, z rýžu. Poďme to zbúchať, nie? No nič, cez cestu sme mali mekáčik, takže menší doťuk. Karamelové McSunday. No môžeme ísť domov. Dneska coach navýšil jedlo. Takže som zase happy. Máme 11 kg hore od súťaže. Vyzerá to celkom fajn. Prúžky na rici. Ako ste možno aj videli pri posingu. No a nič. Toto bolo štvrté jedlo moje dneska. Hej. Takže
nahradím ho asi že 4. 5. a potom ma čakajú ešte dve. To si asi ešte ukážeme, jo. Okay, takže naspäť doma. Je čas na ďalšie jedlo. Vidíte tu túto červenú ružovú tortilu. Prečo je takej farby? Lebo je z červenej repy. Teda je z aj červenej repy, ale normálne z klasickej pšenice. Takže máme tu takúto tortilu. V nej máme meso kuracie na povedzme taký chili con carne spôsob, čiže nejaké fazule, kukurica, trošku rýže, omáčka, zelenina. A potom si spravíme si ešte jednu. Vychádza mi to s tými sachrami. Takže som si to trošku nejak zmenil. Takže keď sa viete hrať s tými makrami a ste v režime momentálne ako ja, že nejde vám o nič, ale chcete si držať kalórie a makra, tak sa viete s tým aj hrať a viete si to poskladať, aby to bolo takéto zaujímavé. Takže toto je moje ďalšie jedlo a už asi nič nebudem mať na robote, poviem niečo pozerať. Potom sa poviem večer ešte prejsť a ukážeme si posledné jedlo. OK. Nič. Máme druhý deň. Máme kardio ranné. Teraz som zabudol natočiť posledné jedlo, ktoré sa skladalo z jedného celého vajca, 5 bielok, nejaká zelenina a 30 gramov orechov. Takže nič také zaujímavé, ale keď som hovoril, že ukážeme si posledné jedlo, tak si aspoň povieme. No nič, ale to je všetko pre toto video. Díky, že ste si to pozreli. Dajte odber, nejaký koment, čo by ste chceli vedieť. A určite by som chcel chodiť na takéto výletiky za takýmito zabijakmi. Takže napíšte mi, s kým by ste chceli vidieť možno nejaké video z tejto československej scény. Zatiaľ pekný deň, nech sa darí.